Modlitba svatého Alfonza za šťastnou hodinu smrti. Svatý Josef, ty si mal velkou milost, že si odkázal z tohto světa v náručí božského spasiteľa a v prítomnosti svojej panenské nevesty. Priblíž sa s Ježišom a s Máriou aj k môjmu smrtelnému lôžku, potež ma a ochráň. Svätý Jozef, pre svoje veľké hriechy si nezaslúhujem šťastnú smrť. Ak mi však ty pomôžeš, nebudem zatratený. Ty si bol nielen priateľom, ale aj ochrancom a pestúnom toho, ktorý ma raz bude súdiť. Ježiš ma nezavrhne, keď sa ty za mňa prihovoríš. Po Pane Márii si volím teba, svätý Jozef, za svojho príhovorcu a ochrancu. Sľubujem ti, že po celý čas života, ktorý mi ešte zostáva, budem ťa denne zvláštne uctievať a vzývať. Pre pomoc, ktorú ti Pán Ježiš a Panna Mária v poslednej chvíli tvojho života preukázali, stoj pri mne v hodine mojej smrti, aby som po šťastnom skonaní v tvojom spoločenstve mohol Boha večne chváliť a velebiť. Amen.